ten istý deň sa so zástupcami mesta stretol aj ďalší poradný orgán Rada seniorov. Tu tvoria zástupcovia jednotlivých klubov dôchodcov v meste. Skupina seniorov, ktorú zastrešuje rada, má špecifické postavenie. Vzhľadom na svoju početnosť a organizovanosť v kluboch môže na zasadnutiach rady prinášať množstvo podnetov z rôznych oblastí života v meste. Snažím sa mnohé problémy nanášať, ktoré v priebehu 4 roka zistím, lebo 4-ročne zasadáme. Problémy s niektorými úsekmi ciest, chodníkov, parkovísk, znečistenia niektorých plôch. Odzneli aj otázky týkajúce sa plánovanej revitalizácie sídliska Juh. Ľudia majú aj isté obavy z toho, že všetky tie financie, ktoré sú na sídliska plánované pre toto obdobie, sa vyčerpajú na východe a že nezostane na juh. Chcem uistiť, že k ničomu podobnému nemôže dôjsť. My sídlisko Východ by sme veľmi radi ukončili ešte v tomto roku. Samozrejme v tomto roku by sme veľmi radi začali aj sídlisko Juh. Primátor informoval aj o pripravovanej aktivite, ktorá prebehne v rámci Európskeho týždňa miestnej demokracie. Bude v októbri v dňoch 10. až 16. V rámci tohto týždňa pripravujeme aj deň otvorených dverí v zariadeniach, ktoré sú z riaďovateľskej pôsobnosti mesta i na samotnom mestskom úrade, mestskej polícii, v technických a záhradníckych službách, televízii Mistral, takže aj týmto pozývam verejnosť, môžu prísť pozrieť. V októbri sa viac ako inokedy konajú aktivity pre seniorov. Okrem iných to bude aj stretnutie seniorov, ktorí v tomto roku oslávili alebo oslávia okrúhle jubileum so zástupcami mesta. 27. októbra, takže budeme veľmi radi, ak prídu všetci tí, ktorých pozývame a radi im ešte aj pri tejto príležitosti poďakujeme za všetko, čo pre mesto i pre svoje rodiny urobili. Okrem toho získali seniori prostredníctvom svojich zástupcov pozvanie na pilotnú aktivitu, podujatie venované všetkým Michalom a Michaelám, ktoré bude v Mestskom kultúrnom stredisku v piatok 30. septembra. Popri zaujímavom kultúrnom programe sa na akcii poprvýkrát uvedie do života logo a heslo mesta.